Brána do Dolomitov, tak by sa dalo nazvať malebné alpské údolie na severe Talianska Val di Fiemme. Je to raj pre milovníkov zimných športov. Aj keď bola zima v tejto sezóne skúpa na prírodný sneh, všade navokol si lyžiari mohli vychutnať perfektné podmienky. Centrom oblasti je historické mesto Cavallese. Priamo z Cavallese sa dostanete modernou lanovkou do strediska Alpe Cermis. 3 moderné kabínky, 3 štvorsedačky a 2 vleky vás vyvezú k 25 km zjazdoviek rôznych obťažností. Vyskúšať si môžete aj najdlhšiu technicky náročnú čiernu zjazdovku Olympia, ktorá je najdlhšia v Dolomitoch a má 7,5 km. Pod majestátnym Latemarom sa nachádza lyžiarska oblasť s rovnakým názvom spájajúca miesta Predáco, Pampeago a Oberege. Areál s takmer 50 km zjazdoviek je určený pre začiatočníkov, ktorí tu nájdu krásne slnečné zjazdovky a rovnako si tu prídu na svoje aj skúsení lyžiari. Nám sa najviac páčila červeno-čierna zjazdovka Treska. Má super sklon, skvelý výhľad a krátky úsek je upravený ako pretekárska trať s časomierou. Lyžiarsky areál Alpe Lucia sa nachádza na rozhraní Val di Fiemme a Val di Fassa. Pohodlne je prístupný z oboch strán modernými lanovkami. Južnejšia časť Val di Fiemme je vhodná pre začiatočníkov, naopak severnú viac využijú skúsení lyžiari. Passarole dávame skutočne ako tajný tip na pobyt vo Val di Fiemme. Je to malé stredisko v horskom sedle s nádhernými výhľadmi a prázdnymi zjazdovkami. Práve vďaka starším lanovkám si môžete zalyžovať pod magickými kopcami takmer sami. Moderné areály aj staršie lyžiarske strediská sú v tomto údolí vďaka jednému skipasu a perfektnej sieti skibusov ľahko dostupné odkiaľkoľvek. Boli ste už lyžovať vo Fiemme? Podielte sa s nami o vaše skúsenosti v komentároch.